Som rád, že ste prijali pozvanie na túto konferenciu, trochu netradičnú, na lodi Prešov. A týmto mi dovolte oznámiť oficiálne môj úmysel kandidovať vo voľbách do vyššieho územného celku Prešovského samosprávneho kraja na post jeho predsedu. Do kampane vstupujem s tým veľkým logom Veľké plus pre Prešovský kraj, pre Prešovský región. Je nutné, aby sme vytipovali veľké projekty, ktoré by mali byť stavané najmä na turizme. Pieniny, Poloniny, najstarší prales na Slovensku. Solné bane Prešove, máme projekt solných kúpeľov. Opálových baní, máme projekt opálového mestečka. Je potrebné, aby sme nastavili infraštruktúru do výnimočných miest, ako je Bardejov, ako sú Medzilaborce, Svidník, veľké vodné centrum na Domaši. Je možné vytvoriť niekoľko tisíc pracovných miest, ktoré by boli priame a následne v tej druhej fáze nepriame. To budú investori, ktorí neodídu po uplynutí daňových prázdnin. Vo väčšej miery je potrebné podporiť cezhraničnú spoluprácu s Poľskom, s Ukrajinou, ale aj následne s Košicami a Maďarskom. Vyšší územný celok má pod svojím palcom, pod svojou kuratelou aj nemocnice. Je potrebné etapizovať nemocnice tak, aby tá najlepšia bola fakultná nemocnica v Prešove a aby aj v rámci kooperácie s Košickým krajom boli úzke špecializácie tak, aby ľudia nemuseli cestovať do Bratislavy či do Prahy. Je výraznejšie potrebné využívať európske fondy, pretože to je zdrojom pracovných miest. Je predbežný odhad, že asi 60 000 mladých ľudí z tohto regiónu pracovalo v zahraničí a polovica z nich sa vracia. Títo ľudia nemajú prácu. Toto je možnosť práve cez aj tieto malé projekty vytvárať nové pracovné miesta. Keď som pred 3 rokmi prichádzal do Prešova, nefungovala doprava, nebol tam žiadny priemyselný park, nestávali sa tam žiadne byty. Dokončil sa priemyselný park. V priebehu 2-3 týždňov by sme mali predstaviť investorov, ktorí by do 2 rokov mali tam vybudovať asi 1000 nových pracovných miest. V Prešove sa stavia asi nových 800 bytov, 5000 bytov je projektovej príprave. A chceme nastaviť špeciálne projekty, výnimočné projekty pre celý región, pre každý mikroregión, kde by bolo možné vytvoriť v každom okrese najmenej 300 až 500 pracovných miest. Dokázal som, že to dokážem.